Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia dnes duškom čerstvej vody pripijam na zdravie nás všetkých. A chcem dnes reagovať na to, že sa ma mnohí pýtate, či som si aj ja vyplnil a odniesol tlačivo ohľadne odopretia mimoriadnej vojenskej služby. A niekomu sa to zdá ako blbosť, niekomu dôležitá vec. A pozrite, každý urobte tak, ako myslíte. A ja hovorím tak, že bez vetra sa ani lístok na tom strome nepohne. Veľké veci sa okolo nás dejú a iba čas ukáže, čo naozaj bude nasledovať. Ja som to samozrejme absolvoval, takže stálo ma to dve minúty. Jednu minútu som venoval na vyplnenie toho tlačiva, druhú minútu som absolvoval pri overení svojho podpisu a odniesol som dokument na okresný úrad v Nitre, kde bez akýchkoľvek problémov za 10 sekúnd bol papier orazený a išiel som domov. V médiách už idú správy o tom, že sa šíri falošný poplach, že niekto robí poplach okolo týchto papierov a tak ďalej. Moja otázka len tak z ničoho nič, že popri tom, aký je ten mediálny priestor drahý, myslíte si, že by sa vôbec tomu niekto venoval, keby to nebolo podstatné? Ja si skôr myslím, že naši moci páni boli zvyknutí na takmer nulové právne povedomie svojich ovečiek a samozrejme nech každý urobí, ako uzná za vhodné, ale dôležité je si uvedomiť, že toto tlačivo sa dá podať už len do konca mesiaca, takže je to nejaký týždeň. A bodaj by som ten papier a nikto z nás nikdy nemusel nikde použiť, veľmi rád som obetoval tie 4 eurá za overenie podpisov a, a dva papiere. A to, že sa Slovensko stalo krajinou bezprávia, neznamená, že právo, zákon alebo spravodlivosť zmizli z tejto planety a že zmizli navždy. Naozaj možno krátkodobo, možno v niektorých krajinách. Ale určite sme sa, uh, sme sa o to zaslúžili aj my svojou pasivitou, ktorá nikam nevedie, to sme videli aj za posledné 3 roky. A oni určite majú strach z nášho odporu a majú obrovský strach z toho, že sa začneme brániť. Preto im to stojí za to, aby odvisielali v správach, že to je hoax, aby sa ľudia na to vykašľali. No a každý z vás môže urobiť, čo chce, môže ostať sedieť na gauči alebo sa môže rozhodnúť, že to urobí inak. Každopádne... Dr. Weiss pripravil komplet tlačivo, pretože sme dve skupiny. Jedni sú tí, ktorí sú normálne zdraví chlapi a môžu byť povolaní, druhí sú tí, ktorí majú modré knižky. Sú tam obidve tlačiva, takže na jeho stránke ak2tv.sk nájdete tieto tlačiva. A ešte by som nakoniec tiež rád povedal každému, kto sa mi z času na čas ohlasí, že je sklamaný z nejakých mojich vyjadrení a podobne, že pravdepodobne taký človek musel mať nejaké očakávania z mojej strany a chcem povedať, že všeobecne očakávania, či už dobré alebo zlé, sa málo kedy a málo komu naplňa. Je to úplne zbytočné a chcem povedať každému úplne úprimne a otvorene, že to, čo činím, určite nerobím preto, aby som naplnil očakávania niekoho iného. To určite nie. Zdieľam to, čo zdieľať chcem tak ako to môže urobiť každý z vás a vôbec sa nepozastavujem nad tým že aké názory zastávajú iní samozrejme, že sa k ním dostanem, pozriem si ich ale sa nepozastavujem nad nimi pretože určite tí ľudia majú k tomu nejaký dôvod mám v živote svoju cestu, ktorá mi je celkom jasná a robím všetko preto, aby to v prvom rade ostala cesta aby to nebola slepá ulička to je jediná moja snaha ktorú každý jeden deň svojimi krokmi podporujem a nerobím veci pre publikum, nerobím to pre nejaké lajky alebo pochvaly, preto ja málo kedy viem, že koľko ľudí si niečo pozrelo, nepozrelo, ale vidím, že podobné názory zdieľam s obrovskou skupinou ľudí okolo seba, ale napriek tomu svoj život určite na tom nezakladám. Takže len toľko by som chcel povedať vám a rozhodnite sa slobodne, vždy tak, ako cítite, robím to rovnako a myslím si, že tým nemôžete nič pokaziť a jedno, či urobíte chybu alebo správny krok, všetci sme na rovnakej lodi, takže každý sa potrebujeme s tým životom vysporiadať po svojom.